Vítajte v prvom dieli môjho podcastu, kde som si pozvala ako moderátora, ako iného, ako môjho milovaného muža, Martina Táma. Ďakujem pekne. Rád s vami posedím pri kávičke. Martin ma dneska trošku vyspovedá a približíme vám, že kde cca a akým smerom sa budú moje podcasty uberať. Takže verím, že vás to bude baviť a poďme na to. Teší ma, že môžem byť v tvojom prvom podcaste. Aj mňa. Ako moderátor. A je to aj také na oplatku, že ti to chcem vrátiť, pretože ty si bola moderátor v mojom podcaste. By the way, pozrite na to. Áno. A to, čím tým najviac žiješ posledné roky, je téma materstva, výchovy, pôrodu. Naplňa ťa to. Si mladá mama relatívne, máš 22 rokov, tak dobre hovorím. Áno. Stihla si sa aj oženiť. Vydať? Hej. To tam necháme. Áno. Toto je klasika mužská. Hej. Vydať. Podnikáš na Instagrame, ale zároveň tvojou prioritou je vytvárať obsah hodnotný, ale naučila si sa tým aj zarobiť. Aj o tom niečo spomenieme. Žiješ v prírode, si sa odsťahovala zo západu, zo Starej Turej a z Bratislavy na stredné Slovensko za Martinom Támom, slovenským ľadovým mužom, inštruktorom Wim Hofovej metódy. Určite aj o tom niečo môžeš infagranty povedať z vašeho vzťahu, nejaké veci zaujímavé, prečo by sa možno oplatilo pozerať tento podcast až do konca. Ja, že si povieš, že prečo by sa oplatilo byť Martinom Támom. Tak to zase nie. To zase nie. Ja myslím si, že taký dobrý teasing. A ideme na prvú otázku. Ako si sa dostala vlastne k témam materstva? A prečo si to začala zdieľať na sociálnych médiách? Pretože tak ťa mnohé sledovateľky tohto podcastu z úvodu budú poznať, že odtiaľ sa sem dostali, tak začneme tým. No, ja som vždy chcela byť veľmi mamou a vždy ma to proste veľmi lákalo. Vždy som chcela byť mladou mamou. Od malička som to mojim rodičom hovorila, že proste chcem mať deti už čo najskôr sa bude dať. No a... Prečo? Pretože vždy proste mi to prišlo, že to je mojim poslaním v tomto svete byť mama. Že veľmi ma to lákalo. Vždy som chcela veľa detí, veľkú rodinu. Koľko? A aj 4 deti, kľudne. 3-4. Podľa nálady, niekedy mám chuť na 3, niekedy naozaj povedz. Akože reálne vidím 3, ale možno by som sa hecla aj na 4. Ja tu budem taký ten uzemňovač. Peťka, keď je troška strese, čo keď človek točí podcast každý po strese, tak ľubí pridať takých 35%, 40% v niektorých vyjadrovaniach a ja to budem uvádzať na správnu mieru, aby potom si sa niekde nedočítala, že musíš mať 4 deti. Dobre. A nebola ukrivdená, že... Akože, dobre, súhlasím. No, takže vždy ma to proste naplňalo, vždy to bolo pre mňa takým najväčším ako keby snom. No a chcela som byť skoro mamou preto, lebo som si vravila, že nie je na čo čakať, že keď nájdem proste toho správneho muža, ktorého som našla, tak že pôjdeme na to. No a s Martinom to vyšlo tak, že sme sa v tom zhodli. Martin na našom druhom rande mi povedal, že by chcel so mnou rodinu, čo ja som sa roztopila úplne. Povedala som si, že dobre. A vlastne tak to už potom všetko išlo. No, takže to je k tomu, že prečo som chcela byť mladou maminou a prečo som to chcela zdieľať na Instagrame, preto, lebo chcela som ženám ukázať, že dá sa byť mamou aj v mladom veku, že ako keby mám pocit, že teraz je to tá doba taká, že ženy chcú byť mamami až okolo 30-ky, lebo chcú si užiť život. 40-ky. Alebo 40-ky a ja som im chcela ukázať, že ten život sa dá užiť aj s tým dieťaťom, alebo to im vlastne chcem ukazovať, že ten život vtedy proste nekončí, že ja musím povedať, že mňa ten život oveľa viac baví s tým dieťaťom a je to všetko také zaujímavejšie s ním. To sú aj tie najpopulárnejšie videá. No. Keď natočí Peťka video, že dá sa byť slobodná mama a užívať si život a cestovať, tak to ju idú zežrať v komentároch. No, úplne. Ako sa vysporiadávaš s tým, keď dostávaš takéto kritické hejtové komentáre na tvoju osobnosť? Alebo na také tie, že to sa nedá, ty máš šťastie, že aký je na to tvoj názor úprimný? No, akože poviem úprimne, že nie som taká, že sa ma to nikdy nedotkne, že niekedy sú to tie také komentáre, že si vravím, že prečo musia ako keby tie ženy si tam vytiesňovať len ten svoj pohľad z toho a brať to tak negatívne. Ale na druhej strane to aj chápem, lebo každá máme inú povahu, iné dieťa, inú situáciu, iné manželstvo a nie každá žena, ako uvedomujem si to, že nie každá žena má možnosť, alebo dokonca nemanželstvo. Nech sa tu nehráme na veľký manželov, áno, jasné, my sme v tomto veľmi nekonvenční, že... Áno, presne.
My sme to vyriešili, no, to je zase iný príbeh. To niekedy Potom, určite, áno. No takže uvedomujem si, že nie každý má takú možnosť, ako keby užívať si to materstvo tak, ako mám ja. Takže viem, že mnohým... Ale je tomu tak? No, z jednej strany je, ale potom je tam tá druhá strana, že veľa mám si hovie v tej roli obete počas toho materstva. Že to berú tak, že sú proste obraté o svoj čas, o svoju slobodu a tak to má byť a prežijem to pár rokov a potom sa zase vrátim k sebe. Ale myslím si, že toto není cestou, že sa uspokojiť s tým, že na pár rokov stratím sama seba a nebudem proste žiť vlastne ani svoj život. Lebo potom si viem predstaviť, že ten návrat k sebe musí byť neskutočne náročný po tých pár rokoch. Takže... Čo si myslíš, že by tieto mami, ktoré kvôli nejakým vlastným vzorcom žijú tak, že sami sa necítia až tak dobre v tej rodine a s tými deťmi, čo by si im poradila? Keby sa ťa tu taká spýta, taká žena, čo má robiť? No tak je tam strašne veľa aspektov, či sú spokojné v tom vzťahu, že zapracovala by som na vzťahu s partnerom, lebo to ja vnímam ako úplne kľúčové, že aj vďaka nášmu vzťahu ja viem sa starať aj o seba a viem aj točiť podcasty a takéto veci. Takže to je jedna vec. No a druhá vec je to, že zmeniť trošku to svoje nastavenie mysle, že vy z tej role tej obete, že ja som teraz len mamou, lebo ja verím tomu a vidím to, že dá sa byť aj mamou, aj ženou, aj manželkou, aj sama sebou, aj všetko dokopy. Nie je toto niekedy ťažké? Je to niekedy veľmi ťažké, akože niekedy je veľmi náročné to preklápanie medzi tou mamou a medzi tou pracujúcou ženou napríklad. To je pre mňa najväčšia výzva, že keď pracujem, dostanem sa do takej viac mužskej energie a mám chuť to dokončiť a mám chuť proste ísť v tom flove a niekedy je veľmi náročné behom vlastne pár sekúnd vedieť a preklopiť do mamy a odložiť to, zavrieť ten notebook a byť proste len mamou. Že akože ja v tomto všetky mami obdivujem, lebo to vôbec nie je jednoduché. A čo sa ti potom deje konkrétne, že čo? No potom sa mi deje, že som nervózna a som frustrovaná z toho, že nemôžem dokončiť tie veci, ktoré dokončiť chcem. A to je presne vtedy, keď sa dostanem do tej energie muža, že chcem naplniť ten cieľ, že dokončiť to. No a to robí proste najväčšie... Sa nevieš akoby sústrediť na ten proces. Presne. No. Ale ťa cvakne, že musím to dokončiť. No. Asi z toho v napätí. No a som z toho v napätí a potom ani nemám vlastne chuť tráviť čas tým synom, lebo mám pocit, že ma obmedzuje. A potom si to vyčítaš. A potom si to vyčítam, presne. Toto je začarovaný kruh. Toto je náročné, no. Z ktorého ten partner väčšinou tým ženám vie pomôcť. Áno. Ťažšie, keď taký oporný nie je. Hej. Ale napriek tomu, že ťa v tom ja podporujem, aby si nebola v strese a tak, a že ti dávam také podmienky, tak vidím, že vlastne to vôbec nie je ľahké pre teba. No. Že to je taká veľká téma, že toto riešiť. A keby si mala v tomto horšie podmienky, tak si viem predstaviť, že na tomto, toto je vlastne podľa mňa náročné pre ženy mnohé. No. A upadnú do tej mužskej energie, ale ono to nemusí byť vždy kvôli mužom, ale ako to my niekedy hovoríme, ale aj kvôli toho, že proste nevedia von z toho stresu. A ženy, keď sú v strese, tak sú väčšinou mužské energie. Áno. To je taký prepad. Hej. Taký prúser. Ale podľa mňa je veľmi dôležité si to začať len uvedomovať, že aha, deje sa to vtedy a vtedy a už ako keby aj predpokladať, že kedy sa to stane. A snažiť sa tomu sa vyhnúť. Že jednoducho povedať si, že dobre, teraz idem toto robiť a není môjim cieľom to dokončiť. Idem to len proste robiť. A budem to robiť dovtedy, kým sa to bude dať. Že normálne mne pomáha, keď do tej práce teraz idem ako keby s tým... som seba počul. Áno. Som poškravať ja to počúvam veľa od neho. Dneska som to hovoril. Že ísť tam do toho s tým, že nejdem to dokončiť a vtedy to pomáha. Lebo napríklad ja to máme v takých úplne jednoduchých veciach, že keď idem uspávať syna a idem ho uspávať s tým, že chcem, aby čo najskôr zaspal, aby som mohla niečo robiť, vtedy nikdy nevie zaspať proste. Plače, alebo je nervózny, nejde to. Čiže robiť to s takouto ľahkosťou, že dobre, idem sa pokúsiť ho uspať, keď to pôjde, keď nie. Dneska ráno príklad, že Peťka cítila trocha napätie z tohto točenia tohto podcastu, čo je prirodzené. A kvôli tomu stresu malinký viac tak kričal, tak si tak ako také zvuky, ako by sme to nazvali. No, taký bol trochu nervózny proste. Nervózny. No. Ale tá žena, Peťa, alebo bavme sa teraz, akože toto sa deje asi v mnohých domácnostiach, čiže tá žena si neuvedomuje, že je v strese až tak, alebo nechce si to možno priznať, alebo neviem.
a vidí to, že dneska on je nejako inak naladený. Takto to dneska ráno Peťka videla, že on je dneska taký. Chcela už sa na ňo troška hnevať. A tam napríklad ten druhý vie pomôcť, povedať, že počúvaj, ty si v strese, pomôcť jej uvoľniť sa a vysvetliť, že to je opačne vlastne. A vtedy som videl, že ti to došlo a že si dostala vďaka tomu takú nádej a chuť, že to môže zmeniť. Áno. Lebo ti to dalo taký dobrý pocit, že vlastne, tak dám sa preč zo stresu a nebude ani on nervózny. A teraz pekne spínka. Presne. Presne je to tak, lebo ja to vidím, že on je úplne odrazom toho môjho naladenia a preto niekedy, keď počúvam také komentáre, že ja mám proste zlé dieťa, tak sa tak zamyslím, že fúha, že naozaj existuje zlé dieťa, že neviem, ale akože nechcem do toho veľmi mudrovať, lebo mám jedno tak dieťa. Tak asi nepovie žiadna mama, že má zlé dieťa. No tak áno, toto ja v komentároch občas mávam, že ja mám proste dieťa, ktoré je zlé, že ono jednoducho nespí, ono jednoducho stále plače. Citlivé hovorí, alebo tak. Citlivé, ale aj zlé som počula. Mala som to už v komentári. Čiže vtedy sa tak zamyslím, že neviem, či je to úplne iba dieťa, lebo presne veľakrát je to úplne nevedomé, že aj ja niekedy upadnem do toho, že vlastne zabúdam, že on No ne, že niekedy, ale že dennodenne, lebo tých situácií sú stovky. Presne, stále sa to a deje. Aj keď 60 si uvedomíš a keď si akože veľmi vedomý, vnímavý človek, tak 40 si neuvedomíš. A hlavne si to človek neuvedomuje, čo sa deje, keď je v strese, alebo v napätí, alebo v odpore, alebo nepríjma, čo sa v živote deje. Vieš, že si neprítomná, tak ako vtedy človek môže vnímavo niečo vyhodnotiť? Presne. Nemôže. Čiže Presne. ideme na ďalšiu otázku. Aké sú tvoje najväčšie výzvy ako 22-ročná matka vo svete sociálnych médií? Čiže troška sme otvorili možno, že tie hejtové komentáre. No povedz, čo sú najväčšie výzvy v tejto práci? No, akože jednoznačne to, že ľudia, keď máš 22 rokov a jedno dieťa, berú, že vlastne ani nie si mama, ani nemáš dieťa. Že... Niektorí, jasné. Nechcem, akože väčšina ľudí sú veľmi pozitívni a podporujúci, takže ja teraz ako keby na tých hejterov priamím pozornosť, ale väčšina ľudí sú super. No ale teda hejteri väčšinou sa chytajú tohto, že som proste mladá a že jednoducho ešte neviem, lebo mám malé bábo a keď budem mať 3 deti, tak vtedy budem môcť hovoriť a toto sa mi nepáči, lebo Slováci čiže podrývajú tvoju autoritu toho, čo robíš. Presne, že nemám na to. Čiže to je pre teba ťažké. Áno, áno. Aké sú najväčšie múdrosti, ktoré sa ti osvedčili pri výchove našeho synčeka? No, tak najväčšie múdrosti sú to, čo sme tu už viac menej trošku spomenuli, že netlačiť na seba pri akékoľvek činnosti, ktorú idem robiť, nesnažiť sa ju robiť s tým, že ju musím dokončiť. Vďaka Bohu mám taký život, že nedávam si nejaké deadliny alebo niečo, kedy niečo musím mať spravené, takže ja sama sa snažím byť taká, že neviazať sa na nič nejako termínovo, aby som nebola v tom strese. Takže toto, lebo vidím, že to, keď ja robím niečo zo stresu, tak to nikdy nefunguje. No a potom užívať si to materstvo, že aj keď je to náročnejšie, aj keď je taký nejaký ťažší deň, že jednoducho to prejde, zajtra to bude zasa inak. A byť prítomnou mamou. Ja to vidím, že keď som pri synovi len taká, že som, ale nevenujem sa mu prítomne, tak je nervózny a hneď to na mne odrkadluje a ja som potom nervózna z toho, že on je nervózny. Takže venovať sa mu plnohodnotne s láskou a veľa s ním komunikovať, že aj keď je maličký, ja mu proste vysvetľujem, že teraz mamina potrebuje urobiť toto, prosím počkaj, potom sa budeme spolu hrať a budeme sa spolu nejako venovať sa sebe. Takže to sú také asi základy, čo ma teraz napadli ako prvé. Peťa, ty si vyznávačom života v prírode, prírodných produktov, aj spolupráce, máš také, si taká vnímaná väčšinou ako prírodná žena, ktorá sa moc nemaluje. Povedz, prečo a čo je pre teba dôležité? To je pre mňa dôležité. Vlastne tým, ako som začala žiť v prírode, tak sa mi tá dôležitosť ešte tak viacej utvrdila. Vždy to bolo môjim snom žiť v prírode. Vždy ma to proste veľmi lákalo a som veľmi vďačná, že mi to je umožnené. A sama vidím, že čo mi ten život v prírode dáva, takú pokojnejšiu myseľ a že nie som taká prestimulovaná a mám tak viac ako keby šancu sledovať svoje myšlienky a svoje vnútro počas bežného života, čo bežne v meste ľudia jednoducho nemajú šancu, lebo ten ruch a to všetko, čo je okolo nich, ich tak veľmi stimuluje. Lebo sa to dá, ale je to oveľa ťažšie. Áno, áno. A my sme tým, že sme takí introverti, čo sme ináč dosť, že sme najradšej sami, ale sami my spolu ako svorka. Áno, presne tak. Tak keď ideme do mesta, tak to dosť cítime a v podstate dosť obdivujeme ľudí, že ich tam vedia žiť. I keď my sami sme žili v mestách, dosť dlho, 20 rokov, u mňa je to stále viac ako pol života a u teba oveľa viac. No, hej.
Ale ako si ty vytvorila vzťah k prírode? Bolo to možno vďaka rodičom, alebo chodili ste niekam na chatu, alebo? Bolo to aj vďaka rodičom. Ja som tak minule nad tým rozmýšľala, že sa vlastne o tom spolu bavili, že kde to vlastne začalo. Ale mali sme takú chatu, keď som bola malá, ktorá bola bez elektriny, bez vody, že museli sme chodiť do takej studničky si po vodu. Elektriku sme tam nemali, takže myslím si, že tu na to určite začalo. Som chodila čistiť potok a strašne ma to bavilo a som sa hrávala v blate. Posejdonica. Presne. Takže tuto to určite začalo, ale chodívali sme veľmi veľa, aj babke tam mala tiež záhradu, takže tam som bola strašne veľa. A potom to bolo aj tým, že jak som prišla do také viacej ezofázy, tak som zistila, že v tom meste mi už nie je až tak dobre. Že sa tam tak necítim už tak komfortne ako v tej prírode. Že si tú prírodu, ako mnohí, spájala s tým duchovnom, nie? Áno, s tým duchovnom a s tým pocitom toho pokoja vnútorného, ktorý som vlastne hľadala. Lebo keď chcem byť taký trocha filozof, tak vlastne príroda je veľmi duchaplná. Áno, je to Preto tak. tam človek vie to duchovno nájsť. Áno, Ale pre málo koho je fakt skutočne ten život takto dlhodobo žiť. áno. To by mnohých odradilo. Možno to, že tá socializácia, nie? No toto je podľa mňa taký najväčší problém, že veľa ľudí to veľmi láka a veľa ľudí mi píše, že bože, takto by som žila, ale ako keby tuším, že väčšina ľudí by tak nakoniec nechceli žiť dlhodobo. Lebo by im chýbalo to, že nemôžu si len tak skočiť do obchodu bez toho, aby mali auto, proste, že... Alebo že tá jazda trvá pol hodinu, hodinu. No, toto A presne. na to mať čas, na to mať prostriedky, Áno, šoféra no, presne. a všetky tieto veci. Aj tie kamarátstva treba budovať tak trošku ináč, treba byť taký viac v pohode s tým, že to bude veľa aj online, alebo veľa cez mobil, že nie ste spolu proste stále vedľa seba susedia. Alebo podnikať tú cestu. Alebo presne toto, no. Čiže má to svoje plusy a minusy, ale ako keby my máme jasno v tom, že nám to stojí za to. Ale určite to nie je pre každého. No a tým, že máš rada prírodu, prírodný život a všetky tieto veci, tak predpokladám, že aj starostlivosť o telo, ktorú používaš a o pleť je prírodná a prípadne, no, Áno. povedz tomu. Ja sa snažím žiť, čo sa týka kozmetiky, v takom minimalizme, že mať toho čo najmenej, ale zároveň nech sú to veci, ktoré sú účinné, prírodné, preto spolupracujem s Malinou, dávam na ich kozmetiku aj zľavový kód, takže keď ma budete sledovať na Instagrame, tak určite nájdete aj zľavový kód, mávam to tak obmesiac. Áno, včera som dostala fotku bábätka, ktoré malo úplne, že taký exém, vyzeral taký exém na tvári, také fakt veľké červené flaky, s recenziou na ten Malina krém detský nechtíkový, že na tretí, na druhý deň ten exen bol o 80% lepší. Takže všetko je to určite spojené. Bolo to, že na druhý deň? Bol to na druhý deň, no. A sranda je v tom, že vlastne tie deti nám a ich zdravotné stavy nám častokrát zrkadlia ten náš životný štýl, preto je to podľa mňa super motivácia. Ja to tak mám, že sa viac snažím žiť zdravšie, že jesť lepšie, aj keď mali teraz už začali jesť príkrmy, snažím sa viac Pravíme dávať. o tom aj taký zvlášť podcast. Áno, určite. Takže... Viac o životospráve. Áno, Nie? áno. Určite. Pretože toto je úvodný diel a preto nejdeme do hĺbky v jednotlivých témach, takže k tomu sa ešte dostaneme. Tak. Si mamou polročného synčeka. Za ten polrok, čo si sa naučila o materstve? Čo možno je ináč, ako si myslela, alebo na aké metódy si prišla? Dobrá otázka. Akože prvé, čo mi napadlo teraz je to, že som zistila, že pokiaľ ja sama nemám svoje potreby naplnené, tak neviem byť dobrou mamou. Že znie to možno klišé, ale podľa mňa to je obrovská pravda. Že ja cítim, že keď ja nemám iba základné potreby doplnené, že neviem sa trošku v kľude najesť, alebo proste čokoľvek, že ja som potom strašne frustrovaná. Takže toto je pre mňa veľký kľúč. A ani som to nečakala, že to bude až takto dôležité pre mňa, priznám sa. Takže to a potom určite to, že to dieťa... Čiže starostlivosť o seba bolo to prvé? Starostlivosť o seba, hej. A že to dieťa mi veľmi zrkadlí moje pocity a emócie. Čiže keď mám pocit, že to je s tým na nevydržanie, tak sa pozerám sama na seba, že čo je na mne na nevydržanie momentálne. Ale ťažko sa to v tom momente robí, že? Ale je to ťažké vtedy, lebo vtedy si to vlastne ani nechcem priznať. Vtedy som v takom tom, že ten druhý je na chybe. Vtedy to skôr ako, že niekto iný môže vám pripomenúť, partnera alebo tak. Môj manžel. Lebo človek to ťažko v ten moment vidí. Neskôr, keď človek už vychladne, tak sa spätne vie ešte dať seba reflexiu, ale v ten moment to je akože budovská úroveň, ako mať takúto seba reflexiu. Takže na to je dobre mať proste okolie, ktoré vám reflektuje vaše vnútro.
A to je mega ťažké na tom materstve, že keď to neviete zreflektovať, alebo vám to nikto A ste nezreflektuje, do toho unavená, všetko že máte frustrovaná, neurobené svoje to, čo problémy. ste chceli urobiť. No a potom vychladnete, to dieťa spí a vy si to uvedomíte a tá vina na vás padne a máte pocit, že ste najhoršie mami na svete, tak to je akože, to je náročné. To vtedy akože potrebuje veľa seba lásky vtedy, že je to v pohode, zajtra to bude lepšie a tak ďalej. No a na druhú stranu, lebo ja to vnímam tak, že s tým dieťaťom si žijeme úplne ľahko, je nám ešte Áno. lepšie ako predtým a není to tak, ako nám to iní hovorili a není to tak, ako čoho sme sa báli. Tak povedzme aj túto stránku mince, tú pozitívnu. No mne dieťa dalo taký vyšší zmysel, že mám pocit, že všetko, čo robím, má zrazu taký väčší dopad. A je to akože niekedy je náročné, ale vo väčšine času je to krásne, lebo jednoducho vidíte, že to dieťa sa z vás teší, že tá detská úprimnosť, to je proste dokonalé, že vy spravíte na neho nejaký ksichtik a mu to naozaj príde vtipné a on sa na tom naozaj smeje, to je úplne úžasné. Takže toto... Máš komplice. Presne, že mám pocit, že som vtipná, nikto sa nesmeje. No ja sa občas zasmiem na tom vtipu. Občas sa zasmiem. Keď sa mi zadarí, už mi to ráta, už mám tuším 10 dobrých vtipov za tie 2 roky. Už 13. Takže to je na to skvelé a celkovo ten pocit rodiny, že je to tak, že aj dvaja sú rodina, ale u mňa, keď tam je to dieťa, tak je to taký väčší pocit rodiny a je to strašne krásny pocit, že môžeme byť ako rodina a spolu to všetko zažívať, takže to je proste úžasné. Ako sa ty, ako žena, staráš o svoj vzťah s partnerom? No, podľa mňa najdôležitejšie, čo robím, je to, že na teba nezabúdam. Lebo veľakrát sa stane, že ženy vlastne už sú tak úplne zahltené tým dieťaťom, že zabudnú na to, že majú toho partnera, ktorý potrebuje tiež svoju dávku pozornosti. Takisto ako samozrejme aj žena od toho partnera potrebuje svoju dávku pozornosti. Ale na toto proste ja tak si veľmi dávam pozor a myslím si, že toto nám dosť ide a preto aj ten náš vzťah proste nejako není rozpadnutý po tom, čo máme dieťa. A to ešte musíme doplniť teda, že keď sa narodil synček, Áno, týmto našim domácim pôrodom, tak pár dní som mal taký pocit, že fúha, že mám málo pozornosti a tak. A cítil som sa zle. Bál som sa, ako ten náš vzťah to bude vlastne sa vyvíjať s tým dieťaťom. A jak som to Peťke povedal, ona v sebe niečo prešiftovala a proste odtedy mi dáva dostatok pozornosti, čo potrebujem a cítim sa úplne spokojný, že toto mne ako mužovi s tými, aký ja som citlivý a koľko pozornosti potrebujem, to by mi to dosť chýbalo. Keby mi to nevedela dať, ale vlastne mi to dať vieš, takže to je dobré, že si to povedal ako prvú vec, to je dôležité. No to je veľmi dôležité, lebo to bolo akože prvé dny po pôrode, čiže zasa je to také pochopiteľné, že do toho dieťaťa som bola úplne že zapozeraná, ale zasa chápem, že aj pre teba bolo zraňujúce, že napríklad, že išiel okolo a že som sa na neho neotočila, že som si ho ako keby nevšimla, že sa cítil si sa asi tak sám viacej. A potom som si vlastne toto iba uvedomila, že aha, že nielen ja som sa stala mamou, ale že on sa stal otcom, že aj pre neho je to veľká zmena a on potrebuje tú pozornosť, ktorú potrebujem aj ja, ktorú on nevedel dať. No toto boli tie veci, že príklad došiel som domov a nepozerala sa na mňa, lebo riešila furt synčeka. Čo je pochopiteľné, ale toto mi fakt vadilo. A až sme sa o tom porozprávali a odtedy si to už neurobila. Že toto sa fakt sa ti podarilo len takým lusknutím prsta zmeniť. Ale tak kľúčové je to, že si to povedal, lebo myslím si, že veľa mužov by spravilo to, že by si povedalo, že no, tak to je v pohode, však má syna, tak to vydržím, ale boli by z toho nešťastní a ten vzťah by sa pomaly rozpadal. To by bola z mojej strany taká rezignácia. No, áno, a to je také časté u ľudí, takže... Čo ešte je tam, že čím sa príklad staráš o náš vzťah, možno v takej súvislosti s tým, že máme dieťa, že hovorila si, že to považuješ za dôležité starať sa o ten vzťah, lebo dieťa prišlo do toho vzťahu a keď sú rodičia v pohode, tak aj potom to dieťa sa cíti dobre. Napadá ti ešte niečo? Čím sa tak staráš o vzťah? No tým, že proste stále zachovávam takú tú intimitu, že veľa chcem, aby sme sa stále objímali, aby sme boli spolu aj v tom fyzickom kontakte, aby to nebolo také, že sedím ja tu, dieťa medzi nami a ty tu a že už sa na seba poriadne ani nepozrieme, ale toto tam zachovávať, aby aj to dieťa videlo, že sa objímame, dotýkame, že to je ľudské, že to je vzťah. Takže toto tam sa snažím zachovať, nech to proste neodíde taká tá iskra. A potom aj tá úprimnosť, aj si hovoriť o tých našich zraneniach alebo o tých našich veciach, čo nám vadia, to tam zanecháva zase takú vášeň, takú iskru. Takže toto. Ja zase musím pochváliť aj to, že
vnášaš do nášho vzťahu takú ženskosť a v poslednej dobe si v tom začala byť taká lepšia, že ono proste to, ale zase má, a o tom chcem aj ja potom točiť na mojom podcaste viac pre moje publikum, že ono to má všetko, že my ako príklad muži, že chceme, ja osobne, tú ženu ženskú, ale potom sa stávajú také veci, že čoraz viac robí veci chaosne. Hej, že môj mužský rozum akože ide mi vypadnúť z pantov, ale vlastne učím sa na tom smiať. No a vlastne vnáša to do toho môjho života takú hravosť, radosť, pohodu, takú tú jemnosť, také to, že ja viac môžem potom byť sám sebou vďaka tomu, že mi to dáva ten môj ženský pol a ja potom môžem byť viac ten chlap a cítim sa tak dobre, že ja môžem byť taký ten primitív v odzovkách, hej, a som za to šťastný. Pretože keď som bol sám, príklad, že nemal som partnerku, tak som viac musel ja byť taký, že aj. Takže toto mne sa veľmi páči na tebe. Hej, to mi vyskočila storka včera, že pred 3 rokmi som si kváskoval. Takže taká pochvalička. A ja zase musím povedať, že úžasné je to, že ja kedysi vo vzťahoch som bola taká, že som si tak vyčítala tú moju chaotickosť. A že som si tak vravela, že bože, že nemôžem byť taká chaotická a taká proste, že aj hamblivá toto. A Martin to na mne tak príjma, že on si z toho robí srandu, že vidím, že to má až tak akože občas aj rád, že som taká nadšená vlastne z toho a ja, že sa potom na tom len smejeme proste, keď urobím úplne niečo, že zabudnem. Ako sa vyrovnávaš so sociálnym tlakom ohľadom výchovy dieťaťa, našeho vzťahu, tým, že vystupujeme aj na verejnosti, rodili sme doma? Ako to riešiš, keď sa ťa niečo dotkne, príklad v nejakom komentári alebo tak? No veľké sebavedomie nám dalo určite ten domáci pôrod, že nám vyšiel tak, ako sme si ho vysnívali a tak, ako sme sa na neho pripravili. O tom bude celý ďalší podcast. Takže tam to budeme viac opisovať. Čiže to je, čo sa týka pôrodu. To nám do materstva dalo proste, do rodičovstva nám obidvom dalo veľké sebavedomie. No a potom, keď sa ma dotkne nejaký komentár, to sa samozrejme občas stáva, tak pomáha mi, že to proste komunikujem s Martinom. Že mu poviem, že toto prežívam akože v pozadí, že ako z toho výjsť von. A väčšinou pomôže to len, že sa o tom porozprávame, že on mi ukáže tú druhú stránku, lebo my ľudia vidíme tak ten svoj pohľad vždycky, že ja vidím to svoje ublíženie a ten druhý, ktorého sa to nedotýka, tam vie vidieť aj ten druhý pohľad toho iného človeka. To, keď mi Martin poskytne, tak potom vlastne cítime taký súcit, že aha, že už chápem, prečo to ten človek napísal. Čiže takto v sebe rozoberiem, podebatujeme o tom a potom už sa dostaneme do takého prijatia, že dobre, že je to v pohode. Ale niekedy to akože trvá, hej, že niekedy sa ma niečo dotkne, ale väčšinu času ja buď tie komentáre ani nečítam, alebo len akože sa tak snažím to brať tak, že dobre, ľudia mali nejakú frustráciu, ktorú si tam do toho komentáru. Ale musím povedať, že sa mi stalo pred 2 dňami, to som ti tuším ani nehovorila, že dostala som nejakú hejtovú správu o tom, že neukazujem reálny život a ja som len napísala, že asi ste mali ťažký deň, že v pohode, chápem to a na druhý deň mi napísala, že áno, mali ste pravdu, mala som ťažký deň. Teraz taká otázka, že aké rady by si dala matkám, maminkám v tvojom veku, ktoré by chceli tiež na sociálnych médiách začať svoj život zdieľať ohľadom materstva? Že ako s týmto začať, keď chce sa stať nejakou influencerkou alebo robiť nejaké spolupráce? No, podľa mňa je dôležité, aby ste boli autentické, aby ste tam naozaj dávali to, s čím vy súzniete, lebo ja veľakrát dám video, ktoré viem, že proste pobúri, lebo je to trošku možno tabu, ale tým, že ja si v tom verím, tak sa to nebudem dať von. A asi je preto potom tie videá majú úspech, lebo proste dosiahnu to, čo dosiahnuť majú. Takže myslím, že je dôležité, aby ste boli autentické a aby ste sa nenehali odradiť tými možno negatívnymi komentármi na vašu osobu, že je to tak klišé asi, ale je to proste pravda, lebo veľakrát akože vás vie odradiť, že fúha, že alebo tak skôr zneistiť, že tak asi to robím zle, alebo že môžem to robiť asi lepšie, že verte si, že pokiaľ vám to funguje, tak je to proste super a to treba zdieľať ďalej a ukazovať, že možno, že nie len takto to funguje, ale môže to byť aj hociak inak a tak to je v poriadku, že tá dôvera tam je veľmi dôležitá. Dobre, blížime sa ku koncu, tak ešte nám povedz, aké témy by si chcela na tvojom podcaste otvárať?
Tak určite hlavne o mama témach, keďže to je téma, alebo teda celkovo materstvo je téma, ktorú žijem najviac, ktorá ma najviac baví, takže mama témy v rôznej škále. No a potom vzťahy, nejaké naše skúsenosti, ako naše tipy, vďaka čomu vlastne náš vzťah má stále takú iskru aj po tom, čo máme dieťa. No a zdravie, nejaké také spojenie. Počkaj, ale toto môžeš hovoriť až po 20 rokoch manželstva. No, to určite. Keď budeš mať šediny. Hej, presne, to vlastne, toto celé video môžeme vymazať teraz, lebo my sme spolu ešte 20 rokov. Iba o vzťahoch sa nemôžeme vyjadrovať. Ešte sme mladí. No, hej, toto sú naše najčastejšie argumenty ľudí na nás, ale to je v pohode, to nevadí. Takže aj tak sa budeme vyjadrovať ku vzťahom, aj keď sme spolu 20 rokov ešte. No a za 20 rokov o to budeme skúsenejší speakery v týchto témach. Toto už budeme úplne extrémne. Áno, my sa vlastne keď prídu tie šediny, rozbiehame. tak budeme dobrí. Presne. Ale čas. Ale kto vie, možno šediny budeme mať za pár rokov už, takže... Ty na to, že máš 22, tak si veľmi múdra. Ale prosím ťa, že povieš šediva. No, tak keď stretávame Peťkyných rovesníkov, tak mám pocit, že oproti Peťke, že sú to ako 14-ročné deti, že s prepáčením, že asi tak. Ďakujem. No takže áno, aj tomuto chcem inšpirovať, k tomu, že nebojte sa maminky byť ako mladé maminy, keď to chcete. Ale správať sa ako zrelé. Presne tak, no to je dôležité, hej, lebo to dieťa nasáva od vás všetko, úplne všetko. A zdravie, pohyb, čas na seba, to sú témy, ktoré mňa extrémne bavia a k tomuto chcem inšpirovať ženy. A potom si sem budem určite volať aj nejakých hostky. Napíšte do komentárov, že kto by to podľa vás mal byť. Áno. A povedz nám ešte, Peťka, spúšťaš teraz platformu Hero Hero, Áno. tak ako aj ja. Keby ste nevedeli, to je platforma, na ktorej tvorcovia pridávajú priebežne obsah, 1 až povedzme 3-4 videá za mesiac, väčšinou dlhšieho charakteru, za čo sa platí mesačný odber okolo nejakých 5 až 20 eur, ako to kto nastaví, väčšinou je to za tie 3 kávičky, nejakých 6 až 10 eur. A tým máte vlastne prístup dlhodobo k tomu obsahu, kde ten tvorca stále pridáva. Čiže rozhodli sme sa my obidvaja so svojimi obsahmi ísť na Hero Hero, každý svoje, ale budeme sa podporovať. Tak nám povedz, že vlastne čo bude prvá téma na Hero Hero a kedy asi? No, bude to čoskoro a prvá téma je náš pôrod. Sme si spolu sadli a spolu sme vlastne rozkecali náš pôrodný príbeh na niekoľko hodín, takže bude to naozaj také detailné, preto je to na Hero Hero, lebo je to video, ktoré je veľmi intimné a také, že... Nechceme, aby ho videli všetci, Presne. Chceme, aby ho videli tí, ktorí za to sú ochotní zaplatiť 6 alebo 10 eur za ten mesiac. Presne tak. Takže náš pôrodný príbeh, ktorý si myslím, že je veľmi zaujímavý, ale nielen pôrodný príbeh, ako sme rodili, ale vlastne celá cesta až od oplodnenia. S ktorým bol problém. Áno, presne, až po pôrod. Takže to bude čoskoro. K tomu bude aj e-book? Áno, e-book. O čom? E-book o príprave na pôrod, kde sú také informácie, ktoré som si ja celé tehotenstvo zisťovala z rôznych zdrojov, tak som to teraz všetko to know-how, ktoré mám, som spísala do jedného e-booku. A aj také technické, čo ako vybrať, prečo a tak čo ďalej. vybaviť papierovo a všetko, že naozaj si myslím, že vďaka tomu vám to ušetrí veľmi veľa času, že nemusíte googliť, čo, kam ísť, na aký úrad prečo po a ako porode. si vybrať dulu, babicu a tak ďalej, čo zvážiť. Áno. A to bude aj vo videoverzii. Hej. Lebo každý sme iný, niekto radšej pozeráme a počúvame, niekto radšej čítame, takže bude to v obidvoch verziách, je to na vás, ktorú si vyberiete, ale myslím si, že to bude veľmi obohacujúce, lebo ja počas tehotenstva to e-book nenašla a musela som si z rôznych zdrojov čerpať tie informácie a bolo to časovo náročné, aj keď mňa to bavilo, ale nie každá žena na to má čas, energiu, chuť, takže toto všetko budete mať v jednom pokope a verím, že vás to obohatí. A aký máš z toho pocit, že budeš mať svoje 3 prvé nejaké produkty? Hero Hero, e-book a online kurz. No, akože teším sa, ale som z toho aj v strese. Nový podcast, som z toho YouTube. aj v strese, lebo doteraz ma tí ľudia väčšinou ste ma poznali len z tých krátkych videí na Instagrame, teraz ma poznáte tak hlbšie, čo ja sa veľmi teším, ale je to aj trošku stres, hej, odhaliť sa pred ľuďmi. Tento prvý podcast bol tiež trošku stres pre mňa, možno to tam je trošku vidno. Ale to je úplne ľudské. Áno, rozprávam sa a tak ďalej, ale v tých kurzoch si myslím, že... počkaj, čo som teraz sa povedala? Som sa otala? To nevadí, láska, je to super. Takže sledujte tento podcast. Hej. Môžeme to týmto zakončiť. Áno, to bolo môžeme, také krásne. Môžeme. A sledujte aj ten môj. Dúfam, že sa vám páčila naša spolupráca a
daj nejaké záverečné slovo. No, verím, že sa vám budú páčiť ďalšie podcasty. Teším sa na to a majte sa krásne. Držte si klobouky. Čaute. Alebo ich zahoďte.